treba vyčúrať. Na veci musím ísť. No, dobre. V poriadku, idem s vami. No, nie, ja sa hanbím. Ale prosím vás. No, vážne, ja sa strašne hanbím. No, tak ho pripútajte. Poprosím ruku. No. Tak, opatrne, opatrne. No moment, ale keď ma sem pripútate, tak ja sa tam potom nedostanem. To je jasné. To je pravda. Že? No. No, to má logiku. No, tak spútajte mu ruky. No. Tak. No, tak prepačte, áno, prepačte. Len to takto, jak sa ja teraz vyčúram, hej? Jak si ho chytím, oné. Počúvajte ma. My vás pustíme, dobre, na ten záchod, ale vy nám tu teraz slúbte, že nám neutečete. Ale Jáno, však jasné, že vám neutečem, veď ja som nebezpečný zločinec. Sľubujete? No isté, že áno. Ruku na to. No, môžete ma... Dajte mu to dom. Áno. Sľubujete, áno? Áno, jasné, No, isté. tak, nech sa páči. S tým nemám problém. Sekundu, počkajte. Nech sa páči. Tak, už to bude. Tak my vás tu čakáme, dobre? No, isté, sme dohodnutí. Áno? Tak. Pán kolega. Áno, moment. Ešte Tak, nech sa háči. Dobre, Máte voľné ruky? Áno, už teraz áno. Aha, voda. Vidíte? No, a prosím vás pekne, zavrite si to okno, nech nefúka. No a vy zavrite prosím dvere, nech tam nevznikne prievan zbytočne, viete, aby neprepadol niekto. V poriadku. Je tam nejak dlho.